našich vašim. Tak na prekvapenie sa mi to celkom páči. Je to aj dobre zostrihané a ja si myslím, že z toho ide taká pozitívna energia, takže to sa mi na tom najviac páči. No samozrejme, to by sa inak ani nedalo, že tam by vládla negatívna nálada, to by potom bolo cítiť, tak samozrejme, že tam vládla veľmi pozitívna nálada. Bolo tam veľmi príjemne aj s mojimi kolegami, aj s celým štábom. V takom zavretom dome, ktorý sme vydýchali vlastne hneď, kde bol iba kúsok kyslíka, tak ja neviem, dva kameramani, dva zvukári, ešte v štúdiu boli aj režisér, no tak keď to zrátame, tak celkom prázd, keď sme boli aj všetci na placi, tak okolo 15 až 20 ľudí. Čítaním ďalších textov sme si krátili čas, ale samozrejme, že popri tom sme sa aj o všeličom rozprávali, ale naozaj medzi tými obrazmi bol dosť krátky čas, lebo všetko bolo strašne rýchlo nastavené, takže my sme si museli v garáži, kým sa prezliekli, do ďalšieho obrazu povedať tie texty. No a potom sme si ich povedali na placi. Ale cez obednú pauzu, ktorá trvá takú necelú hodinku, tak sme si porozprávali aj niečo iné. Ako sa k tomu má, čo je nové, tam som sa zoznámil, že vlastne doteraz som nepoznal nejakého Goga, ktorý funguje. Je to ten bloger, či ak sa to volá, vloger, youtuber, takže to bolo pre mňa taká novinka, takže chalani ma oboznamovali s takýmito vecami. A väčšinou oni nás oboznamovali ako my ich. Tak ja dúfam, ale zase moji synovia, akým dorastú do toho veku, do toho, by som povedal, pubertálneho veku, tak to ešte chvíľku vody pretečie v Dunaji a to zase bude zase niečo iné. Našich vašim.